Já vás tady zdravím všechny, tady je Zažraná máma a vítám vás u 5. dílu podzimního speciálu Zdraví našich dětí. Vítám tady s námi i Dagmar Rakovickou Čanigovou. Ahoj, Dagi. Ahoj, Lucko. Já o tobě prozradím, že jsi výživová poradkyně, maminka malého syna a že jsi se vyléčila pomocí stravy z ošklivého ekzému. Chceš tomu ještě něco doplnit? V podstate si ma vyslovene predstavila, takže možno iba doplním, že som navyše teda aj takou sprievodkyňou Cestou zdravia, autorka knihy o potravinovej intolerancii. A od roku 2018 sa venujem výžive a pomáham druhým ľuďom nájsť si nový spôsob stravovania pri potravinových intoleranciách a viedlo ma práve k tomu môj vlastný osobný príbeh, pretože predtým ma dlhé roky trápil atopický ekzém, na ktorý mi v podstate západná medicína ponúkala iba kortikosteroidnú liečbu. A ja som sa rozhodla zobrať zdravie do svojich rúk a v roku 2016 sa mi podarilo opravou stravy vďaka testu potravinových intolerancií zbaviť sa toho dlhoročného ekzému a zároveň aj zlepšiť moje trávenie. A to ma vlastne inšpirovalo založiť si blog a do sveta šíriť povedomie o tom, ako pomocou úpravy jedálnička zlepšiť teda nielen svoj zdravotný stav, ale celkovo aj životný štýl. Super. My bychom si měli asi říct, co vlastně to jídlo všechno může způsobit. Už jenom to, že jíme něco, co nám nesedí teda. Jaký jsou všechno takový ty důsledky toho, když jíme něco, co nám nedělá dobře? Tak ty jsi zmínila ekzém, že? Já to znám vlastní zkušenosti u syna taky, ale je toho určitě víc. Áno, je toho podstatne viacej, ale samozrejme u každého človeka je to možno sú také inakšie prejavy, pretože môže tam byť samozrejme aj genetická predispozícia. Napríklad ja mám mamu, ktorá mala alergie a tým pádom vlastne ja som sama bola dlho alergik, takže môže to súvisieť samozrejme aj s alergiami samotnými pelovými. Môže to súvisieť podľa vedeckých poznatkov, čo som teda, mne sa podarilo ako vypátrať, tak súvisí to napríklad s migrénami, s bolestiami hlavy, u detí napríklad z ADHD, ako zhoršená hyperaktivita a zároveň aj poruchy autistického spektra. Súvisí to napríklad aj s obezitou, súvisí to v podstate s reumatoidnou artritidou, s bolestiami brucha, ako je napríklad, alebo gastrointestinálne ťažkosti, ako je Crohnova choroba a podobne. Čiže tých príznakov je naozaj veľmi veľa. Ty jsi zmínila alergie, tak asi bychom měli říct, jaký je rozdíl mezi alergiemi a to na potraviny, teď, které se budeme bavit, a tou intolerancí některých potravin. Áno, určite. V podstate klasická alergia je, tam sa testujú špecifické, ale tam sa testujú IgE protilátky. To sú imunoglobulíny podtriedy E. A v podstate klasická alergia sa prejavuje napríklad tým, že človek, čo by bol alergický, vymyslím si teraz na lieskové oriešky, by zjedol oriešky a mal by do 10 minút v podstate okamžite prejaví, napríklad by mal zdúrené úzliny, opuchnutý jazyk a podobne. Potom tu máme vlastne dva pojmy a to je tá vlastne potravinová intolerancia, ktorá sa klasifikuje ako enzymová nedostatočnosť, čo znamená, že napríklad určite si sa aj ty stretla s tým pojmom intolerancia na laktózu alebo histaminová intolerancia. A vlastne tá intolerancia na laktózu vzniká tak, že v tele máme enzym laktáza a ten vlastne štiepí mliečny cukor, laktózu na dve vlastne monosacharidy, teda jednotky, a to je vlastne na glukózu a galaktózu. Ale väčšine z nás v podstate tento enzym chýba alebo je jeho produkcia nedostatočná a vtedy sa toto nazýva ako intolerancia laktózy. Ale potom tu máme ďalší pojem a to je vlastne potravinové intolerancie, ako práve tie imunoglobulíny, ale nie podtriedy E, ale podtriedy G, tzv. IgG protilátky. A tieto IgG protilátky, to sú vlastne špecifické protilátky proti strave a tie zahŕňajú práve veľké spektrum práve týchto IgA 1, 2, 3, 4 a podobne. A toto je práve oneskorená imunitná reakcia organizmu. Tam vlastne ide o to, že keď napríklad by si skonzumovala, alebo by dieťatko skonzumovalo nejaký rohlík alebo v podstate pečivo a nemuselo by mať vlastne potvrdenú celiakiu, ale mohlo by napríklad mať non-celiakálnu glutenovú senzitivitu. A to je napríklad nazývané aj práve tou intoleranciou na lepok, prípadne na pšenicu. Keďže lepok je vlastne ako pšeničný proteín.
No a to dieťatko by nemuselo mať hneď nejaké prejavy. Mohlo by mať prejavy po 2 hodinách, po 4 hodinách, po 24 hodinách a väčšinou sa táto intolerancia, ako nie tá enzymová nedostatočnosť, ale vlastne tie IgG protilátky prejavujú až do 72 hodín od skonzumovanej potraviny, ktorá spôsobuje zdravotný problém. Takže ten hlavní, jakoby, jak to odlišit laicky, tak je to v tom, jak rychle ta reakce proběhne. U alergie je to okamžitě? V podstate áno. A hlavne teda je taký obecný problém, že veľmi ťažko sa tie intolerancie zistujú, pretože tým pádom, že tam je tá reakcia oneskorená a keď je tam tých potravín viacej, v mojom prípade to bolo až 32 potravín, tak napríklad ja som istý čas nemohla vôbec mliečne výrobky, tie ani doteraz nekonzumujem, ani oblniny s lepkom. Problémy mi spôsobovali napríklad pomaranče, po pistáciách som sa išla rozkrabať, ale ja som si už ten zdravotný stav upravila natoľko, že napríklad pistácie, oriešky, obecne pomaranče mi vôbec nerobia problém, ani zemiaky a rýža, predtým toto boli potraviny, ktoré vyslovene mne ten organizmus dráždili. A u tých detičiek sa to môže prejavovať napríklad bolestiami brúška, ale tým pádom, že tie deti nevedia hovoriť, tak tam je to veľmi problematické zistiť, keďže imunoalergológovia obecne neuznávajú testy potravinovej intolerancie, tak je to taký zapeklitý boj, dalo by sa povedať, a hlavne teda svojím spôsobom, neviem, ako to je u vás v Česku, ale napríklad u nás na Slovensku je obrovský problém, pretože maminy nemôžu nosiť svojim deťom do škôlky jedlo, ale pretože potrebujú mať vlastne potvrdenie od imunoalergologa. A väčšinou sa napríklad nemusí potvrdiť práve tá bielkovina krávskeho mlieka ako alergia, ale môže byť práve tá intolerancia, pretože ten organizmus dráždi, teda je dráždený práve tou bielkovinou krávskeho mlieka. A v takomto prípade ani tie bezlaktozové výrobky nie sú nejakým riešením, ale tým pádom, že tí imunoalergológovia tieto testy neuznávajú, tak tá mamina je vlastne bezradná a musí akceptovať to, že to dieťa dostane napríklad stravu podľa klasického nejakého dietologického odporúčania, respektíve nejaký jedálniček zostavený nutričným špecialistom, takže kde môže byť napríklad aj práve tá bielkovina krávskeho mlieka, ktorá je pre to dieťa škodlivá. To je dost drsný teda. To já nevím, jak je to u nás, ale myslím si, že už ve všech školkách, co jsme se zbavili s těma učitelkama, tak tam bylo vždycky, pokud někdo máte nějaký problémy, tak nám stačí říct. A jo, vlastně jakoby tak nějak jako ani nebylo potřeba žádný potvrzení, mám pocit. Jo, že prostě áno, predtým to bolo tak, že stačilo odporúčanie od pediatra, ktorý v podstate vyslovene napísal, že napríklad odporúča bezmliečnú dietu, bezlepkovú alebo bezvaječnú a toto bolo dostačujúce. Dneska už ani toto odporúčanie od pediatra nie je relevantným, ako som to povedala, nejakým papierom, podľa ktorého by sa vlastne školské jedálne mohli zariadiť. Jo. Čo je dosť smutné. No to jako vám fakt nezávidím. To je dost jako drsný, že jim jako nezáleží na tom, že ty děti na tu reakci mají. Ano. Já jsem si sama prošla vlastně úpravou stravy kvůli exému mýho syna, který byl v tu dobu kojený. Takže vím, že i ta strava té kojící mámy může mít právě vliv na to dítě. Já jsem tomu nejdřív nevěřila, ale až když jsem teda tu eliminační dietu nasadila a ten efekt užitej, tak jsem uvěřila, že jo. Na vlastní kůži to člověk uvěří snadno. Ale samozřejmě nějaký preventivní vyřazování potravin nemá smysl, že jo, protože není to zrovna jednoduchý se starat o malinký dítě a ještě k tomu se omezovat té stravě. Jak to ale teda, co dělat jako první teda, když je nějaký podezření, že ten náš třeba ten kojenec má nějakou intoleranci, co bys doporučila jako první krok teda? Ono, áno, samozrejme záleží od toho, že či to dieťa je ešte dojčené, teda, že vyslovene, že či to je kojenec, alebo teda už batola, ktoré v podstate... Znamená kojence do těch 6 měsíců, když nám do toho nehážou vidle ještě příkrmy. Ještě jenom ze stravy máme. Ono, samozrejme, že pokiaľ je to čisto kojenec a samozrejme, že nie je tam ešte pridaná nejaká strava od mamy,
respektíve teda, pardon, nie od mami, ale ako som to povedala, výživa a podobne, že vlastne to dieťa vyslovene je živené iba tým materským mliekom. V tomto prípade sa odporúča, pokiaľ má nejaké zdravotné ťažkosti, vyslovene, aby sa tá mama dala testovať. A ono v podstate tie testy potravinovej intolerancie odoberá sa vlastne kapilárna krv, to znamená, že vlastne z prsta, nie zo žily, a je to také, ako keď ideš k imunoalergolovi, už imunoalergologov nechajme, ale teda keď ideš k obvodnému lekárovi a potrebuješ zistiť vlastne CRP, že či potrebuješ antibiotika, je to vlastne taká tá krv z prsta. A fakt stačí iba zo pár kvapiek, no a v certifikovanom laboratóriu sa tieto jak by som to povedala, sa táto krv dá vyšetriť na základe teda toho, že či tam vlastne sú nejaké tie protilátky. A záleží samozrejme aj od toho, že aký test sa zvolí, pretože nie je test ako test. Samozrejme, sú testy, ktoré testujú 20 potravín, sú testy, ktoré testujú 40 potravín a sú testy, ktoré testujú vyslovene komplexne 220 potravín. Ja som si napríklad dala robiť ten a myslím si, že to bola asi najlepšia investícia v mojom živote, ktorú som dala, pretože keď som upravila si svoj vlastný jedálniček a vyradila som potraviny, ktoré tam boli, tak mne do 2 mesiacov ten exém zmizol. Súčasne ja som si už aj vyčistila telo natoľko, že už sa postupne aj k tým potravinám viacerým som sa vrátila, ale sú stále tie potraviny problematické, ako napríklad teda tie vajíčka, mliečne výrobky a obilniny s lepkom bývajú veľmi problematické, teda hlavne nielen teda u detičiek, ale aj u dospelých. Že doporučuješ se nechat jako ta máma otestovat, aby teda... Áno, v takomto prípade, ale v prípade, že napríklad to dieťa už dojčené nie je a už má nejakú takú klasickú stravu a tá mamina vidí, že možno má nejaké exemiky alebo bolesti brúška, tak v takom prípade je možné otestovať aj to dieťa. Ono sa to odporúča približne od 2,5 rokov, prípadne aj 2 rokov, ale samozrejme, že sú detičky testované aj niekedy, keď pred tým 2. rokom života. Všeobecne sa tak odporúča trošku neskôr s tým začínať, keďže tá imunita toho dieťaťa sa práve iba vyvíja. A takový to, že se zkusmo vyřadí něco a pozoruje se, co to udělá. To je veľmi problematické, lebo keď si zoberieme tak, že pokiaľ sa nejedná o tú klasickú alergiu a ja teraz si zoberiem taký štandardný jedálniček napríklad, že dieťa ráno zje jablkovú dreň s píškotami a tie píškoty napríklad sú špaldové. A môže byť aj špalda problematická u niektorých detí. A napríklad toto by malo to dieťa o 9 hodine ráno. Následne by malo nejakú polievku zahustenú nejakou múkou, alebo by malo bola by tam aj mliečna smotana alebo nejaká mliečna šlahačka. A už v podstate o 11. by to dieťatko začalo boleť brúško. A väčšinou, čo mám ja takú skúsenosť s konzultáciami, teraz konzultácií s mojimi klientkami, lebo väčšinou sú to práve mami takýchto intolerantných detičiek, tak v ich prípade nevychádza iba jedna potravina. Väčšinou to nie je iba o mlieku, ale väčšinou je to práve o tých obilninách s lepkom a kombinácii viacerých potravín ako obilniny s lepkom, potom mliečne výrobky, potom napríklad vajíčka a niekedy sa k tomu môže pritrafiť aj rýža, kukurica a tým pádom také tie klasické bezlepkové náhrady, ako sú kukuričné chrumky alebo rýžové chrumky, alebo obecne rýžové alebo teda bezlepkové zmesy na pečenie v takomto prípade nie sú veľmi veľkým riešením, pretože ten organizmus dosť dráždia. A hlavne teda v tejto súvislosti treba povedať, že ten lepok je problematický práve preto, pretože tá pšenica je striekaná. A častokrát nemusí byť problémom iba vlastne ten lepok, ale skôr to, alebo teda tá pšenica, ale vlastne to, čím je ten plod tej pšenice ošetrený, teda tými pesticídmi. Keďže vlastne tie pesticídy obsahujú väčšinou aj ťažké kovy
A hlavne teda lepok je ako proteín, je teda nosič týchto pesticídov. Takže v takom prípade už potom je aj problém niekedy to, že keď sa presedlá napríklad na iný druh pšenice, ako napríklad moderná pšenica sa volá pšenica siata, presedlá sa napríklad na pšenicu špaldu, tak tá špalda tým, že vlastne proteín má veľmi podobný ako tá moderná pšenica, tak môžu tam byť tiež ako vyslovene zhluk nejakých protilátok, ktoré by mohli napríklad spôsobovať v tele zápal. Zánět. Zánět, tak. Takže, jasně, když už dítě jí víc jídel, tak je to je fakt těžký asi. To už jako, to věřím, že to už se nedá. Ano. Ale když my začínáme s těma příkrmama a jedeme jednu potravinu za druhou, tak doporučovaný jsou vlastně 3 dny, když jsme teda máme nějaké podezření, že dítě by mohlo být na něco intolerantní nebo alergický. Za ty 3 dny by se to ale mělo projevit. To je těch 72 hodin, že jo? To by tam mělo... Určite. Být... Pokiaľ ako myslíš ako vyraďovanie alebo v podstate konzumácie? No, klidně i zařazování. Že vlastně začneme něčím a zkusíme to, co to udělá. A za 3 dny zkusíme něco nového, až když tam to projde. Áno. Je to taká, jak by som to povedala, veľmi taká zdĺhavá metóda. Dá sa to aj tak v podstate vyskúšať, ako len vzhľadom k tomu, že niekedy môže byť fakt tie prejavy až do 72 hodín, že pri nejakej 70. hodine, keď si zoberieme to, tak je to také, že potom vzhľadom k tomu, že som sama mama a viem, čo to je byť s malým dieťaťom, ktoré chce jednu vec, potom druhú vec a potom ona to chce odsledovať, že je toto po tejto stránke ako po psychicky vyslovene veľmi náročné si to takto odsledovať. Pre mňa osobne sú tie testy presnejšie a spoľahlivejšie, ale samozrejme nie sú testy ako testy, pretože veľmi záleží od toho, že aké tie protilátky sú, pretože na testy potravinovej intolerancie je obecne veľmi veľa hejtov na internete, pretože niektoré spoločnosti testujú IgG4 protilátky a to sú viac menej, to nie sú úplne relevantné tieto protilátky, sú na to aj vedecké poznatky, preto ja osobne napríklad mám dobrú skúsenosť so spoločnosťou SEPEA, ktorá testuje práve tie špecifické protilátky a to zahrňa IgG 1, 2, 3, 4 a proste ten výsledok je podstatne presnejší. Já jsem teda zaregistrovala, že jako nechtějí vůbec jako dělat ty protilátky dětem do roka, takže jako ano. To přišlo úplně jako do roka, jako tak to mám jako vydržet, to jako mám neřešit, to přišlo úplně jako hrozný to neřešit. Ano. Mi přijde té stravy aspoň něco, že můžeme udělat. Áno, ja to tiež tak vnímam. Ja v podstate, môj syn má 2,5 roka, teda v novembri bude mať 2,5 roka a on v podstate ešte ani raz nejedol mliečne výrobky, nejedol ani vajíčka, nejedol ani obilniny s lepkom. Ako môj muž, keď si sem tam objedná pizzu štandardnú, keďže môj muž je môj protipol, my sa tak doplňame, ja mám takú prísnejší ten stravovací režim, ale samozrejme, keď on si chce objednať pizzu, tak objedná si ju klasickú, nie bez lepku. A niekedy kvorky môj syn jedol, ale to sú naozaj fakt výnimočné prípady a musím povedať, že tá imunita u môjho syna je veľmi, veľmi dobrá a on naozaj ako klepem na stôl, on je minimálne chorý. Takže ono to častokrát súvisí teda nielen s tými diagnózami, ako teda tie bolesti brúška, prípadne nejaké exemiky, možno bolesti hlavy a podobne, ale môže to práve súvisieť aj s tým, že tie deti sú potom v tej škôlke často chore a že vlastne viacej sú doma, než v tej škôlke. Pretože keď napríklad on sa aj hovorí, že vlastne dieťa zrkadlí aj svojich rodičov, v prípade, že tí rodičia aj v sebe majú niečo nedoriešené a navyše ešte je tam nejaký spúšťač v podobe tej stravy, tak o to viacej, že prípadne, že napríklad to dieťa zle zvláda odlúčenie od rodiča, ide do škôlky, tam mu ešte dajú v podstate stravu, ktorá je problematická pre to dieťa, tak je to iba také nahromadené. Už potom len. Tak a co teda jako jíst? Jakože? Co tedy, když nějaký potíže jsou, jasný, když vysledujeme něco, co nám dělá problémy, tak tomu se budeme vyhybat, ale jsou nějaký bezpečný potraviny, jako co teda můžeme jako... Ako takto poviem, ono v prvom rade ja osobne si myslím,
že bezpečné potraviny sú, lebo sama to mám odskúšané, keď zo začiatku to bol obrovitanský boj pre mňa, lebo prirodzene človek sa sústredí hlavne na tie potraviny, ktoré boli tie jeho obľúbené, ktoré tvorili tú alfu a omegu. A myslím si, že sa obe zhodneme, že česká a slovenská kuchyňa, knedlíky a halušky a podobne je práve pozostáva z múky, z mlieka a v podstate z vajíčka. Takže toto sú také potraviny, ktorých sa veľmi ťažko vzdávame my, pretože tvoria našu alfu a omegu v kuchyni a väčšinou potom sa nám to zdá byť také problematické. Ale ono sú napríklad možnosti, či už v podstate pri tých bezlepkovej strave, zamerať sa práve napríklad na jahly, napríklad na jahlovú múku, to je tá naša pšenová múka, prípadne napríklad na amarantovú múku, ovsenú bezlepkovú múku, alebo cirokovú, teda čirok v češtine, čirokovú múku. Ako tých možností je podstatne viacej, ale ono samozrejme už potom je trošku náročnejšie začať variť a piecť bez lepku, pretože keď ideš niečo piecť, tak potrebuješ tam mať nejaké pojivo a to je práve to vajíčko. A vajíčko, teda bez vajíčka a bez lepku je naozaj umenie niečo pripraviť. Ja sama si pamätám, že moje začiatky boli také, že moje jedlá končili v koši, alebo proste pokiaľ to bolo príliš tekuté. Raz som skúšala robiť aj omeletu bez vajíčka a bez mlieka. Skúšala som to a dopadlo to tak, že som to musela vyliať do záchoda, lebo to bolo úplne nejedlé, nekonzistentné, takže tie začiatky bývajú akože tragikomické by som povedala asi tak, no. Ale myslím si, že s tým si musí asi každý prejsť a ja som preto aj na mojej stránke www.dagmarcanigova.sk mám na tému potravinových intolerancií veľmi veľa článkov a mám tam aj taký e-book, že ako variť a piec bez lepku. Je to taký sprievodca bezlepkovými múkami, kde vlastne popisujem, ako tie múky v podstate, aké sú možnosti, prečo napríklad potrebujeme k tomu viacero múk, keď chceme napríklad upiecť nejaký koláč, prečo nám nestačí klasická jahlová, pretože je príliš sypka, že tam treba dať nejakú škrobovú, napríklad tapiokovú múku a podobne. Čiže v receptech sú vždycky kombinace, to je pravda. Áno, tam, lebo nie je to možné upieť samotné, pretože aj tie bezlepkové zmesy, ktoré napríklad pozostávajú častokrát z kukuričného škrobu, pretože tento práve drží pokope a buď nejakej rýžovej múky, tak tam v podstate je to kombinácia viacerých múk, pretože samotná múka to neurobí, nejaká bezlepková. Je potrebné to tak namixovať správne. Bezva. A ještě by jsem se vrátila k těm potížím, specificky u dětí. Je tam nějaký příznak, který si vůbec nemusíme spojit, že to teda může být z jídla, protože třeba migréna by mě úplně jaké nenapadla, to ADHD taky je takový jako to, ale je tam toho víc takového, jako že může se vlastně objevit nějaký ten příznak i bez toho, aby byly problémy se zažíváním. Děje se to taky? Nebo to je propojený a jenom si to my nespojíme? No, ono to môže byť, tak to poviem, keď tým pádom, že ja som sa snažila overovať, keď som písala knihu, hlavne teda tie vedecké poznatky, ale mám veľmi veľký rešpekt voči vede, ale samotne mne osobne veľmi pomohli informácie ohľadne stravovania a celkovo ohľadne danej problematiky od Anthonyho Williama. A Anthony William vlastne vo svojich knihách spomína teda hlavne, že za väčšinou všetkými chronickými ochoreniami je práve vírus Epstein-Barrovej. A u tých detičiek sa to práve prejavuje tou 5. a 6. chorobou. A ja nepoznám dieťa, ktoré by si týmto neprešlo, práve tou 6. chorobou, pretože aj môj syn si tým prešiel, keďže vlastne ten Epstein-Barrovej vírus, on sa väčšinou usídli v játrach, teda v pečeni. A tam veľmi rád čaká na nejakú stresovú situáciu, buď v prípade napríklad nejakého úmrtia, tak vtedy sa ukáže v prípade dospelého a u žien väčšinou je to teda po pôrode, lebo však samozrejme pôrod je obrovitánska stresová záležitosť, kedy jednoducho tá žena je aj hormonálne rozhodená. A hlavne teda po tom, čo nastáva, má nové dieťatko teda pri sebe a jednoducho chce sa s ním skontaktovať, nevie čo a ako. Ja si pamätám, ako som ja bola úplne, že
dezorientovaná zo všetkého, v podstate novopečená mamina a nevedela som prakticky nič a nevedela som, čo mám s tým malým plačúcim uzlíčkom zlatým robiť, ale prirodzene, že týmto si prejde každá mama aj tou spánkovou depriváciou, lenže toto sú práve tie záležitosti, ktoré veľmi, veľmi ovplyvňujú aj celý ten zdravotný stav. A samozrejme, že pokiaľ tá žena ten vírus v sebe má, tak ono to prejde na to dieťatko, pretože ten vírus sa prenáša teda, ono to je vlastne mononukleóza, dalo by sa nazvať. A tá mononukleóza sa prenáša práve teda telesnými tekutinami, krvou. Keď si napríklad v reštaurácii dáš jedlo a kuchár napríklad má tento vírus a poreže si prst a zle si ho zalepí a keď tá krv kvapne napríklad do jedla, tak už to jedlo je v podstate kontaminované. Takže po tejto stránke je toho ako celkom dosť, a myslím si, že 97% obyvateľstva celosvetovo má tento vírus v sebe. A je veľmi náročné ho dostať do takého pokojného režimu, respektíve zbaviť sa ho úplne a chce to v podstate veľmi veľkú očistu tela. Ja som absolvovala predtým, než som otehotnela, očistu jater. Podľa tohto Anthonyho Willima mne sa napríklad podarilo otehotneť, takže ja celkovo sympatizujem s týmito alternatívnymi smermi, ktoré nie sú síce vedecky potvrdené, ale ja si ich potvrdzujem sama na sebe. Musím to najskôr vyskúšať predtým, než to posuniem ďalej a pre mňa tieto informácie majú obrovskú hodnotu, pretože mne to veľmi pomohlo zlepšiť môj zdravotný stav a vďaka aj týmto informáciám som začala tolerovať viaceré potraviny. A preto on tam vlastne aj v tých svojich knihách ten Anthony spomína, že vajíčka sú práve potravinami, ktoré krmia tento vírus, mliečne výrobky a obilniny s lepkom, kukurica, pretože prešla genetickou modifikáciou a tak podobne. Čiže ako tých potravín nie je veľa, ale sú to práve také tie celkom ako potraviny, ktoré sa nachádzajú v našom jedálničku. Sú všude. Áno, dalo by sa to tak povedať. Takže třeba ta 5. 6. nemoc taky může být jako souvislost s tím, ale nejen s jídlem, teda i se stresem. A to ADHD mě úplně fascinuje. Áno. Mňa tie poruchy autistického spektra, teda hlavne. Tam je to, jakože když se teda zlepší ta strava, když se teda vyřadí nějaký ty problematické potraviny, že se i tohle zlepší, teda jakože může dojít k tomu, že se dítě bude líp soustředit, bude... Áno. Áno, v podstate takto. Ono celkovo toho ADHD, tam sú viaceré akože príčiny a tá strava nie je, ako by som to povedala, úplne, že najkľúčovejšia, ale zohráva obrovitanskú rolu, lebo priznám sa otvorene, že čo sa týka toho ADHD, tak nepamätám si to úplne presne, ktoré sa tam robili vlastne tie vedecké poznatky, ale mám to tam zhrnuté, ale v tej mojej knihe, ale napríklad pri tých poruchách autistického spektra si pamätám, že vlastne robil sa výskum a tam samozrejme tí veci sú veľmi opatrní v prípade detí. Veľmi veľa výskumov je tak stavaných, že aby napríklad ako to bolo aj z etického hľadiska a v tomto prípade to bolo tak, že deti, ktoré predtým konzumovali mliečne výrobky, konzumovali obilniny s lepkom a vajíčka, tak u nich napríklad boli, u tých autistických detičiek boli teda rituálne správanie, zlý očný kontakt a podobne. No a hlavne teda napríklad u viacerých detičiek sa zlepšil práve ten očný kontakt, zlepšilo sa, jak som to povedala, utlmilo sa takéto rituálne správanie. Jednoducho bolo tam výrazné zlepšenie, ale samozrejme, že určite takéto bezhlavé vyraďovanie potravín nie je na mieste a samozrejme, že je určite rozumné to konzultovať predtým s nejakým imunoalergologom, ale samozrejme, že to vnímanie teda tých testov potravinovej intolerancie, keďže je tak trošku užšie profilované, tak v takom prípade ako je na mieste možno aj urobiť nejaké tie testy potravinovej intolerancie. To je zajímavý. Jo. A ty si v té knížce, počkej, ty máš knížku Z lásky k vlastnímu tělu, je to tak? Áno. To je ona. A jo, ty tady máš, super. A ty si v ní popisovala i tu svoji cestu, jak jsi se vyléčila z toho exému, najdou tam ženy? Áno, myslím si, že tam nájdu veľmi veľké pochopenie, lebo mne väčšinou, keď
keď si niekto tú knižku prečítal, tak mi potom spätne písali, že ako keby ste hovorili o mne, že úplne presne to isté som prežívala, zažívala. Možno tam nájdu také práve to svetlo na konci tunela a hlavne teda ja si myslím osobne, že tá zmena, aj čo sa týka toho tých školských jedální, nepríde úplne zhora. Myslím si, že v takomto prípade musia byť požiadavky vyslovene od tých ľudí, ktorí v podstate sa s týmto stretávajú, pretože ono sa hovorí teda, že my sme ako menšina, že máme nejaké také zdravotné problémy a požiadavky, ale pritom ja začínam mať práve že pocit, že tých detí je čoraz viacej. A hlavne teda, ono sa to nedá dlhodobo ignorovať, len samozrejme tá zmena a to chcenie tej zmeny, to musí prísť v prvom rade od ľudí a vyslovene informovanosť a hlavne teda vedieť, že aké sú možnosti. Ja uvažujem nad tým, že by som možno aj do nejakej petície šla, lebo mňa osobne ako matky sa to pomerne dosť dotýka, pretože môj syn zanedlho pôjde do škôlky a sama ešte neviem vlastne, ako túto situáciu budem riešiť. Takže vnímam to teda nielen z pohľadu ako výživového poradcu, ale aj z pohľadu ako mami, ktorá si nechce vyslovene dávať svojmu dieťaťu potraviny, o ktorých vie, že sú fakt problematické, pretože sama som to zažila a takú tú bezmocnosť a takéto blúdenie do toho, okolo toho, teda v tom blúdnom kruhu. A vnímam to tak, že tá informovanosť je prvorada. Tak jo. Dozví se i rodiče dětí v knížce nějaké informace, které jim pomůžou vlastně, když potom třeba neřeší sami exém nebo nějaké potíže s potravinami, ale dostanou tam i informace, co se týče dětí, takhle máš tam nějaký... Určite. Ja by som to nazvala, že tá kniha je taká podporná barlička, dalo by sa nazvať, ale zároveň pod názov je Dovolte jedlo stať sa vašim liekom. A to si myslím, že tam o tom vlastne celá tá knižka je, o tom, aby v podstate tí rodičia sa nebali zobrať tú zodpovednosť svojich detí, teda zdravie svojich detí do vlastných rúk a ja tam napríklad spomínam aj záležitosti ohľadne toho, že ako pristupovať k tej eliminačnej diete, lebo prirodzene, že to je obrovský šok, keď zrazu to dieťa napríklad nemôže klasickú rýžu, nemôže brambory, teda zemiaky a podobne a teraz ako v podstate, čo bude jesť, keď doma bolo zvyknuté napríklad na nejaké hranolky, prípadne na brambory, na masle a podobne, alebo na rýžu. Takže ako vlastne k tomuto prístupovať, že uvedomiť si, že sú možnosti a zároveň ako so starými rodičmi jednať v tomto prípade, keďže ono to už tak niekedy aj funguje, že postupne si tá rodina vybuduje nejaký stravovací režim a potom tie deti odbehnú k starej mame alebo k starému otcovi. A babička a tá dá úplný opak, dá tam buď nejaké mliečne pudingy a podobne a teraz to dieťa sa vráti domov a začnú zase tie bolesti brúška a podobne. A je veľmi, akože sú tam také obrovské boje, že tá mama chce niečo inakšie, než tá babička, ako v podstate to vnímať. Takže napríklad sú aj možnosti, že pokiaľ to dieťa už to testované bolo tými testami potravinovej intolerancie, vyslovene vytlačí ten report potravinovej intolerancie, lebo tam sú farebnými hodnotami, keď sú zelené, tak sú to normálne hodnoty, keď sú oranžové alebo teda žlté, tak sú to hraničné hodnoty a keď sú červené, tak to sú vlastne tie zvýšené hodnoty. A v takomto prípade, keď je to farebne vytlačené, tak povesí kde na chladničku, aby vedeli, že aha, milá babička, toto sú tie problematické potraviny a prosím, rešpektuj, že toto jednoducho takto je. A v takom prípade to je aj väčší úspech, že to budú brať vážnejšie, než keď im to iba ústne je verklikované. Jasně. Tak jo, já ti moc děkuju. Dáme odkazy na tvůj web a na tu knížku přímo, aby si mohli rodiče na to podívat. Moc ti děkuju, že jsi nám tady pozdílela, co všechno vlastně ty potraviny můžou ovlivňovat a je to teda fascinující a občas trošku děsivý, že vlastně to, co jíme, má tak obrovský vliv na naše zdraví,
až se tomu nechce věřit. Některý lidé by nejradši jedli, jak chtěli. Doktore, zařiď, ať je mi líp. Áno, to je presne to, ja tomu hovorím to odozdávanie tej zodpovednosti, že doktor, daj mi nejakú pilulku, nech je mi lepšie, ale ja sa už o nič nemusím starať, ale potom sa to nahromadí. Ja to hovorím ako človek, ktorý volá, kedy dávno bol vyslovene úplne úžasnutý, že ako sú na každé moje zdravotné problémy lieky, že sa o nič nemusím starať, ale potom, keď som zistila, že koľko tých kortikosteroidov vlastne beriem a že to moje telo sa stáva rezistentné a keď potom sa mi ten exém vrátil v agresívnej recidíve, tak to už som potom vedela, že som trošku akože to svoje zmýšľanie trošku tak prepískla. No. Tak přeju ostatním, ať to nemusí nechat zajít tak daleko, ať to řečí včas. Prajem jim to jisté. Jo, super. Díky moc. Měj se hezky, všechny zdravím. Ahoj. Ďakujem, majte sa, ahoj.